Problematika elektroodpadu v dnešnej dobe narastá. Masívna produkcia elektrospotrebičov, neustále zvyšujúci sa dopyt po novom tovare a presunutie mnohých aktivít do online. Na toto všetko dopláca práve životné prostredie. Existuje veľa možností, ako sa môžu obyvatelia zbaviť elektroodpadu. U nás v Sládkovičove sa občania vedia elektroodpadu zbaviť na zbernom dvore. Tam je na to prispôsobené miesto. Elektroodpad sa odovzdáva bezplatne v akomkoľvek množstve. Zo 73 opýtaných v dotazníku, ktorý sme zverejnili, cez 65% Sládkovičovanov vie a zároveň aj využíva možnosť odovzdania elektroodpadu na zbernom dvore. Okolo 4% využíva inú možnosť a cez 12% o nej vôbec nevie. Zbytok opýtaných nie je zo Sládkovičova. V okolitých mestách fungujú červené kontajnery na malý elektroodpad. V Sládkovičove však takéto kontajnery stále nepribudli. Mesto sa pokúšalo, oslovilo aj spoločnosti, ktoré tieto kontajnery prevádzkujú. Nakoľko to začali prevádzkovať pred pár rokmi, tak je to zatiaľ v tých krajských a tých väčších mestách. Ale určite, keď to bude aktuálne, to pribudne aj tu v Sládkovičove. Ďalšou možnosťou zbavenia sa elektroodpadu je odovzdanie ho do elektroobchodu. Robíme to takým štýlom, že dovezieme zákazníkovi nový spotrebič, hovorím o veľkých spotrebičoch a zoberiem mu starý opotrebovaný spotrebič. Malé spotrebiče môžu aj do predajne doniesť. A kto chce aj veľký spotrebič, lebo máme na to priestor. Viete o možnosti odovzdania elektroodpadu v elektroobchode a využili ste ju niekedy? No o tom viem, ale túto v Sládkovičove zrejme taká možnosť nie je. Ale využil som to v Galante. Videl som, že majú takéto možnosti, ale ja som to nevyužil, keďže ten elektroodpad spracovávam sám v podstate. Viem o tom, ale nevyužila som ju. Taký drobný elektroodpad skôr v takých potravinových reťazcoch, kde sú na to koše a potom väčší asi na zberný dvor. Na našej škole sme tiež zorganizovali zber nefunkčných mobilov a batérií. Na škole sme vyzbierali viac ako 280 starých mobilov s tým, že takým cieľom bolo, aby tieto zariadenia neskončili v koši, alebo aby sa zmysluplne zrecyklovali. Žiaci mohli dozdávať mobily mne osobne a zbierali sa pred zborovňou, boli vystavené tieto nádoby. Opýtali sme sa našich žiakov, kam vyhadzujú elektroodpad. Chodíme na zberný dvor, alebo neviem, či je ešte stále aj v jednote. Čo by si ty považoval za elektroodpad? Baterky staré telefóny, staré batérie z niečoho. A kam ho vyhadzujete? Niekedy to zoberieme von do zberného dvora. Na našej škole taktiež prebieha celoročný zber batérií, v ktorom sa môžu žiaci 1. aj 2. stupňa zbaviť nefunkčných batérií a tak sa môžu zbaviť aj toho najmenšieho elektroodpadu na to správne miesto.